Prajeme si krásny deň. Máme 18. februára, najkrajší deň nášho života. Pozdravujú vás všetky zvery. Súhlasia. Milí moji, dnes sme sa preštrikovali do rýb. Slnko už je v znamení rýb, takže nás bude chytať viacej taká melancholická nálada a budeme riešiť city, vzťahy, čo je fajn, pretože keď ich máme poliečené, poriešené, tak sa nám žije ľahko. Ryby sú tiež také snové, podporujú určité aj vízie v nás. Tak pokiaľ máme nejakú víziu, tak ryby v nás podporujú to, že si vieme snívať v tom svete, ktorý ešte nie je. Ale to napomáha zhmotňovaniu. Takže to je všetko super. Dnes ráno Cilka trúbila. Neviem, či ste počuli niekedy trubicomára, ale to je ako keď rušeň zatrúbi. Keď to bolo prvý raz, tak som si vravela, že čo to je. Nepoznala som to. Dnes vysielame s Dankou 11.11 a bude to o otázkach a odpovediach. Takže ak máte možnosť, pripojte sa naživo a budeme zodpovedať na vaše otázky. Málo kedy je taká možnosť, dneska je. No a numerológia dnešného dňa. Dnes máme taký snový deň, máme tam pustovníka, kód dňa je 922 a máme tam intuíciu, otvorené srdce, napojenie na zdroj, tie dvojka z 11, božská spravodlivosť. Takže bude to hodne o tom, že sa nám bude pripomínať, dnes sa ti bude pripomínať minulosť, a hlavne nevyliečená minulosť. Preto, aby si sa na ňu pozrela, prijala, poliečila. Čo to znamená? Ak príde na teba nejaký smútok, splín, zúrivosť, čokoľvek, pusti tie emócie, dovoľ si ich prežiť. Nevyliečená tá bolesť je preto, že vtedy, keď sa to udialo, si to nedovolila prežiť z nejakého dôvodu. Tak dnes akákoľvek emócia na teba príde, preži si ju naplno. Dopraj si to. A tým pádom môžeš to pustiť a odpustiť. A keby ti bolo ťažko, zavolaj si archaniela Rafaela na pomoc so svojím zeleným svetlom. Nádherný deň vám prajem. Užívajme.